Dobrý deň, veľmi sa teším, že zase sme spolu. Dovolte mi, aby som tento raz vám predviedol tepelné ošetrovanie včelstiev, ktoré v 90. rokoch pán profesor Engels v podstate svojím spôsobom objavil. A potom sa vytvorili určité zariadenie, ktoré používame na Slovensku, ako napríklad Varocontroller, pomoci pána profesora Wimmera a kolegov. Takže nechcem povedať, že to často používame tento prístroj, ale za to v relatívne vhodnej miere. Princípom tepelného ošetrovania včelstiev je vlastne využitie teploty, ktorú včeliplod relatívne dobre znáša, ale horšie je to vlastne už pre toho samotného klieštika varroa destruktor, ktorý je táto teplota deštrukčná a väčšinou do takých 20 hodín vlastne nám klieštiky ako hynú v plode pod viečkami buniek. Že vieme rapidne znížiť počet klieštikov vo včelstve touto metódou a pritom nepoužívame žiadne vlastne chemické látky do týchto včelstiev. Aj s nejakými liekmi je táto metóda potom aj zvládnutelná, čo sa týka množstva klieštikov vo včelstve. Samozrejme je nevyhnutné, aby ten monitoring týchto klieštikov vo včelstve ovládal včelár a mal vlastne prehľad, koľko približne tých klieštikov vo včelstve má. Túto metódu je možné využívať v podstate, jak sme od jary do tej jesene, kedy sa nachádza vlastne ten včelí plod. Tá teplotné rozpätie je od tých 18 do 30 stupňov Celzia. Využíva sa čas asi 2 hodiny. Je rozdiel trošičku, keď to používame v jarných, kedy už je nejaký plod, kedy môžeme priamo zaviečkované bunky alebo plasty s zaviečkovými bunkami dávať do toho varroa kontrolera. Trošku iná situácia je napríklad v lete, kedy používame napríklad duplex klietky, kedy dávame 2 plasty aj s matkou. Necháme proste, kým sa zaviečkujú tieto bunky na jednom plaste a dávame potom do tohto prístroja. Takže čo musíme vedieť o tepelnom ošetrení včelstiev? V prvom rade to zariadenie samo o sebe musí byť vlastne vo vodorovnej polohe a samozrejme musí byť chránené pred vetrom alebo dažďom. Prístroj musí byť zapojený do elektrickej siete. Ovšem sú aj prípady, kedy vlastne sme niekde v teréne, napríklad ako teraz tu my, tak v tomto prípade musíme použiť napríklad prenosný generátor. Prístroj využíva pri svojom vlastne fungovaní vodnú páru, preto je potrebné privlať vodu do zásobnej nádržky, ktorá sa nachádza na spodnej strane zariadenia. Táto para zabezpečuje to, že nevyschne plod, ktorý vlastne ošetrujeme. V určitom bode môžeme zapnúť vlastne tento prístroj. Na čo musíme dávať pozor, to sú plasty, ktoré sa samozrejme ešte v zariadení nenachádzajú. Plasty vkladáme až do vyhriatého zariadenia. To, že sa prístroj zahrial, nám oznámi vlastne zvukový signál. Po nahriatí je prístroj pripravený na použitie. Dovnútra môžeme vložiť 18 rámikov naraz. No ak ošetrujeme menší počet, môžeme nechať okrajové pozície prázdne. Pozor, nikdy nesmieme miešať rôzne miery pri tepelnom ošetrovaní. Taktiež je kritické, aby sme prenášali rámiky z plodiska v čo najkratšom čase. Do prístroja logicky vkladáme len rámiky bez včiel. Čo je veľmi dôležité a nesmieme samozrejme zabudnúť je, že do stredu prístroja musíme umiestniť tepelnú sondu, ktorá zabezpečí rovnomerné zahriatie plastov a účinnú likvidáciu vlastne klieštika. Sonda musí byť umiestnená v strede stredného rámika, žiadna jej časť nesmie vyčnievať mimo plast. Keď máme vložené rámiky a správne zasunutú sondu, môžeme zapnúť prístroj. Prístroj funguje automaticky a približne po 2 hodinách nám sám oznámi, že skončil cyklus. Po skončení samozrejme môžeme pokračovať ošetrení ďalších rámikov alebo prístroj vyčistíme, odpojíme a odložíme pre ďalšie použitie.